Dnes sa pozrieme do útrob bývalej železničnej nemocnice v centre mesta, ktorá fungovala od 60. rokov 20. storočia. Jednalo sa o rehabilitačné oddelenie, kde sa starali o pacientov, ktorí utrpeli nejaké úrazy pri železničných nešťastiach. Zariadenie bolo zatvorené v roku 2007 a my sa pozrieme, ako po 17 rokoch chátrania vyzerá a ako všetkého tu dnes môžete stretnúť. Takže ahojte pri dnešnom videu. Dnes to bude zasa niečo z Maďarska. Sme tu aj s Markom, ako vidíte, a chystáme sa práve tuto. Tuto je náš objekt za týmto plotom, ktorý neviem, ako sa dostaneme, ale nejak to vyriešime. No a je to teda opustená nemocnica. Viete, že ja moc často nemocnice netočím, takže toto bude taká rarita zasa na mojom kanáli. Tak okej, sme dnu. Môžete vidieť, toto bude veľká budova, neviem, či to pôjdeme vôbec všetko. Pozrieme najskôr tento vstup. Nachádzame sa akoby v tej vstupnej časti. Trochu aj rozsvietim asi, že? Nie až tak moc možno. Tak stačí. Takže sme v tej vstupnej časti. Je to tu už v takom horšom stave, také pografitované a tak. Tu dám svetlo radšej dolu, keď idem oproti oknu. Tu niekto býva. Tu sa idem pozrieť. Pozrite, tu je čakáreň. Čakárenské stoličky. Fuj, taký smrad. Nie je to moc príjemný objekt. Toto asi takisto. Dobre, táto časť je momentálne obývaná. Hej. Pozrieme inde radšej. Takže ideme teraz najskôr asi dolu, lebo podľa videí, čo som odtiaľto videla, tak tam by mohli byť zaujímavé miesta. Ako neviem, či sa mi chce ísť úplne dolu po tom, čo som videla hore, ale povedzme, že čo nespravím pre Urbex, že? Marek by mohol ísť so mnou. Ale nemusím. Ale hej, musíš. V poslednej dobe to dávaš už sa. Ale tak dávam, ale tuto sa necítim až tak vo svojej koži úplne. Predsa len. Máme tu prvé kreslo. Že si aj viem, prečo netočím nemocnice. Mám z toho úplne divný pocit. To sú nejaké skrinky. To boli prezliekárne. Možno tu sme v tej časti tej rehabilitácie. To by dávalo zmysel. Aj to môže byť, hej. Tu sú ďalšie tie skrinky. Stále čakám, že niekto tu na mňa vykúkne. Tak mám byť úprimná. No, nie, mne to príde, že je to tu také obývané. To neviem, čo bolo. No tu je nejaká vaňa. Toto bola nejaká vodoliečba alebo niečo také podľa mňa. OK. Počkaj, tu niečo napísané. Čo to znamená? Chceš to zistiť? Môžeš. Odpočínok. Haló? Idem tu fakt opatrne.
Fakt s maximálnou opatrnosťou. Tu ešte nejaký zdravotnícky materiál sa povaľuje na dláške. Budete vidieť. Chytať to nebudem. Ani to nepí. Ani piť to nebudem. Plesnivá miestnosť. Dobre, tak poď rýchlejšie. Tu asi nie, či ako? Toto je veľmi pekné. Zas sme medzi skrinkami. Aha, tu je tiež nejaká rehabilitácia. Poď sa pozrieť. Tu boli nejaké miesta, no povedzte mi seriózne, že na čo to slúžilo. Ale ja neviem. Dobre, ako má to tu takú zaujímavú atmosféru. Už asi chápem tých ľudí, čo tak zbožňujú opustené nemocnice kvôli takej strašidelnej atmosfére. Takže si myslím, že tu reálne tá atmosféra je, no. Toto je na chodenie, nie? Že si sa tu tak zaprel. To sú nastaviteľné barle, akoby. A to je také chodítko. No, to slúžilo na tie rehabilitácie, čo sa tu diali. No, to nie. Čo tu? Búcha. A to není tu. Že? Čo? To búchanie. To je vonku. No nič, poďme na to ešte nižšie. Dúfam, že tu nikto nebýva, že si bývajú hore. Tu býva mula. To je nočný motel, no. Dneska si tak zvláštne nastavený. Á, pozri, toto bolo na nohu. Pozrite, sú dvere ako do krytu. Toto bol nemocničný úkryt. Chce ukryť zrejme, niečo tak. Vednú. Aha. Toto tiež niečo je. Nahrudník? Môže byť, ale ma prekvapuje, že je to plastové. To nemôže byť také staré. No to nie je ani staré. Poďme sem najskôr asi. Aj tu je to. Fúha. Myslím, že sme našli zaujímavú časť, kde sú rôzne takéto pomôcky ešte zachované. Toto bude ten hrudník. To bude na hrudník. Toto je čo? Tu sa na tom šlapalo. Vidíš? To bolo asi na precvičovanie nôh, na nejaké také rehabilitačné účely. To sú rehabilitačné pomôcky. Hej. Prišiel ten čas, keď si je treba nasadiť rukavice. Tu na stole sú nejaké rentgenové snímky. Dobre. Dobre, daj. Ideme točiť. No, pozrite. Tu je stôl s rentgenovými snímkami. No, vždy zaujíma, keď sme tu. Dobre, poďme sa ešte pozrieť ďalej. Aj toto je na nohu, pozri. Zaujímavé tieto pomôcky. Tak
to také nevšedné, to vidieť na urbexe. Tak zo srandy. Hej, práve spomíname s Markou, že čo sme videli, teda čo ja som videla tie prvé videá, tak to boli ešte také rôzne protézy. Ale zatiaľ sme ešte také nenašli, podľa mňa už to je také rozobraté, že ľudia si to zoberú ako taký, no, povedala by som veľmi zvláštny suvenír, ktorý by si nemali teda brať. 2002. Ale ono to tu zavreli 2007. Podľa toho, čo som čítala. Takže tak. Hej, že to je ako rozbité z toho, no. To sú nejaké... Ešte tu bol nejaký sklad, teda nejakých nemocničných vecí. Ešte čo si tu je. To rozhádzané už. Všade sa to tu povaluje po zemi. Ok, to sme tak zokruhovali v podstate, že? Ja som sa tam mala ešte nebola pozrieť tej jednej časti, ešte to tam otočím rýchlo potom. Len tuto teda nakúknem. No, tak to je vlastne tá vzduchotechnika z toho krytu, no. Ešte k tomu nejaké veci, že to bol ten kryt. To som už točila. Môžeme ísť ďalej. Čo je toto, taký remeň? To ako keby... To tiež na pripevnení niečo. Podľa mňa, že tu boli všelijaké také protézy a tak ono to tu je rozbité, lebo ja som tu videla veľa takých častí. Super. Niečoho. Ľudia sú hrozní. Hej, sú. Je tu niekto? Aha, dobre. Dáme to hore. Počkaj, tu niečo napísané tiež. Tu sú zaujímavé nápisy na tej stene. Že? Sme vyššie. Toto vyzerá zle. Toto sú tiež rentgenové snímky. Na zemi, že? Ideme to kúknuť? Toto nie je vidno hore? Aha, aj tu. Nemáš to opačne? Nejaké kosti. Mám to... Dobre. Je tu meno. Tak meno nechcem. Je tu vidno tak meno. Môže zhasnúť, aby nám vydržalo to svetlo. No, už. Toto bola nejaká pekná miestnosť s dreveným obkladom. Mohla byť nejaká buď tu kancelária alebo nejaká spoločenská miestnosť. Čo myslíte? Alebo je tu veľa časopisov. Možno, hej, no. Veď vravím, že taká nejaká spoločenská. Aj tu sú na okne nejaké snímky. Tu. Urbexery, čo tu boli predo mnou, toto povykladali. Toto je, čo? To je hlava, takto. Krk. Asi áno. Tak toto má byť. Takto. Takže urbexery tu chodia, naozaj sa tu už činili. Vidíte, ja zakopávam do veci, som úplne nápadná. Idem sa ešte pozrieť sem, že čo tu je. Čiže bola nejaká posteľ, že sme možno na nejakých izbách. K tomu divadielko. Taká dokumentácia tiež. Mám pocit, že tu niekto je s nami. Takže poďme rýchlo, no to je plná miestnosť rentgenových snímkov.
Ak tu niečo bolo, tak určite tu bol niekedy rentgen. Keď sa pozriete na to množstvo, čo je tu všade. Máme spoločnosť, asi ideme preč. Nič ľudia, ideme preč, ja som ukončiť tento prieskum, pretože sú tu nejakí ľudia, ich tu dosť a je to také celkom zvláštne. Nemám z toho dobrý pocit. Aj tak najviac som tu chcela vidieť ten nemocničný bunker, ten som v podstate videla. Myslím si, že nejakú tú nemocničnú atmosféru sme si precítili. Ideme von, ideme sa zoznámiť asi. Títo moc kričali. To nie je dobrá partia Urbexu, ešte stále ich počujem. Oni úplne hučia. Ale to je to baba, ona. Strašne hučia, ty kokos. No dobre, takže my už sme vonku. Bolo to taký teda neplánovane kratší prieskum. Ale dúfam, že sa vám aj tak video páčilo. A samozrejme sledujte videa aj naďalej. A dajte teda odber, ak chcete byť informovaní o nových videách. A ak sa vám video Ak sa vám teda toto video z nemocnice páčilo, tak dajte nejaký like, zanechajte mi nejaký komentár. A ešte by som chcela uvítať na mojom kanáli špeciálne to veľké množstvo ženských diváčok, ktoré mi pribudlo, lebo som si pozerala štatistiky. A kedysi som mala, že reálne, že žien to pozerá iba nejakých 5% a mužov 95%. A teraz už je to nejakých že 40/60. Takže fakt, že super. Máme tu nové dámy a veľmi sa z toho teším, že aj dámy zaujíma Urbex a že začali sledovať.